Nový formulár vytvoríte v zozname formulárov kliknutím na ikonu plus. Zadáte názov formuláru, napríklad registrácia na online kurz. Tento názov by nemal obsahovať žiadne špeciálne znaky. Webjet pri uložení odstraní diakritiku a vytvorí tzv. Kódový názov toho formuláru. Formulár pridáte a automaticky sa presuniete do časti, kde viete pridávať kroky a položky toho formuláru. Čiže pridáme veľmi jednoducho meno, a to je ako povinné pole priezvisko, tiež nastavíme ako povinné pole e-mailová adresa. To sa nám zdá príliš dlhé, čiže môžeme to zjednodušiť iba na názov e-mail. Vidíme, že tu vpravo sa nám už vytvára náhľad, ako ten formulár vyzerá a môžeme pridať napríklad ešte telefónne číslo ako nepovinné pole. Môžeme ľahko vytvoriť formuláre, ktoré majú viac krokov, automaticky je to detekované, čiže ak má formulár len jeden krok, zobrazuje sa tlačidlo odoslať formulár. Ak by som teraz pridal druhý krok, tak mi sa zobrazí možnosť prejsť na ďalší krok. V tejto registrácii na online kurz môžem pridať napríklad pole výberový zoznam s názvom Aká je tvoja skúsenosť a dáme tam možnosti začiatočník, pokročilý expert, čiže používateľ nám odpovie, aké má skúsenosti. Ďalšia môže byť napríklad skupina výberových polí s názvom Ako sa dozvedel o kurze. Dáme tam možnosti Facebook, Google, priateľ a iné, čiže budeme mať výberové pole. Môžeme pridať napríklad súhlas s podmienkami. To by som mali nastaviť ako povinné pole pravdepodobne. A ešte môžeme pridať podobné pole súhlas s podmienkami, ale nazveme ho chcem dostávať newsletter, čiže budeme mať takéto možnosti. Máme teraz multikrokový formulár, krok 1, krok 2. Ešte môže by to chcelo nejaké doplnkové informácie, čiže vieme v kroku pridať nejaký úvodný text. Vítame ťa, ten text vieme aj formátovať, čiže vítame ťa, vyplň údaje. A v kroku 2, aby sme mohli sa ho spýtať alebo vysvetliť mu, prečo potrebujeme tieto doplnkové údaje, čiže zase môžeme zvýrazniť stručným písmom. Formulár máme takto vytvorený. Ešte sa mi nepáči tento názov súhlas s podmienkami. Môžem to dať krajším textom súhlasím s podmienkami, by to bolo používateľ. Súhlasím s podmienkami. Vytvorený formulár ľahko vložíme do webovej stránky, čiže idem do web stránok. Vytvoríme stránku s názvom registrácia na online kurz a do obsahu pridáme aplikáciu formulár, kde vyberieme ten formulár, ktorý sme vytvorili, čiže registrácia na online kurz. Do stránky sa nám to vloží, pridáme ho. A keď si stránku zobrazíme, máme vytvorený formulár tester telefónne číslo je nepovinné, zvolíme, že sme expert, dozvedeli sme sa na Google, súhlasíme s podmienkami a odošleme formulár. Formulár bol úspešne odoslaný a teraz ho nájdeme sekcii formuláre, registrácia na online kurz. Tu vidíme vyplnené údaje používateľa a aj si vieme zobraziť náhľad tohto formuláru. Pre overenie e-mailovej adresy alebo lepšiu možnosť boja proti spamu sme pridali aj možnosť, takú ukážkovú možnosť overovania e-mailovej adresy, čiže vedel by som do druhého kroku pridať pole overovací kód a zároveň potom potrebujem v nastavení formuláru pridať tzv. Validátor, ktorý kontroluje a odosiela e-maily, čiže keď dám upraviť tento náš formulár, pokročilé je možnosť spracovateľ formuláru, tu sa automaticky načíta zo servera s typov spracovateľa, ktorý máte, ja tu zvolím Form Email Verification Processor, čiže naša ukážková implementácia verifikácie kódu. Teraz som nastavil ten formulár, vrátim sa naspäť na túto stránku s registráciou. Tester. Ja tu mám otvorenú testovaciu stránku na spracovanie e-mailov. Použijem tento e-mail,
prejdem na ďalší krok, zvolím možnosti, ktoré tu mám a do e-mailu mi prišla správa, overovací kód pre formulár. Tu vidíme, že váš overovací kód je 30325. Skúsim to odoslať bez správnosti a píše mi, že zadaný overovací kód je neplatný. Zabudol som aj zaškrtnúť, súhlasím s podmienkami a formulár sa dá odoslať, až keď ten overovací kód som správne zadal. Vrátim sa do toho formuláru, online registrácia a budem tu mať 2 formuláre o 1341, keď si ho zobrazím, tak tu je vyplnený aj s tým overovacím kódom. Takto viete teda vytvárať veľmi jednoducho viackrokové formuláre, ktoré sú delené pre používateľa na viacero krokov. Do budúcnosti plánujeme ešte ďalšie vylepšenia ako možnosť validácie polí na základe hodnoty v inom poli alebo schovávanie polí a tak ďalej. Takže dúfam, že tieto vlastnosti budú pre vás aj v budúcnosti užitočné a začnete používať túto novú verziu formulárov. Do komentárov mi prosím napíšte, aké typy formulárov používate, aké vylepšenia by ste v nich potrebovali. Ďakujeme.